Vítajte pri tretej epizóde podcastu Univerzitnej nemocnice Luisa Pastéra Košice Tajomstvá medicíny. Moje meno je Michala Tkáčová a moje Alžbeta Mohiláková a spoločne budeme odhaľovať tie najzaujímavejšie príbehy z nemocničného prostredia. No a dnes si posvietime na ženy, ktoré majú pri pôrode výnimočné miesto. 5. mája sme si pripomenuli Medzinárodný deň pôrodných asistentiek a dnes medzi nami vítame jednu z nich, pani Ivetu Hoďákovú z gynekologicko-pôrodnického oddelenia na Rastislavovej 43. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Kedy sme mali pri pôrode pôrodné babice a dneska máme pôrodné asistentky. Tak aká je vaša úloha? Našou úlohou pôrodných asistentiek je pripravovať pacientky, edukovať ich pacientky, byť pri nich počas pôrodu, v každej príležitosti, pomáhať im pri pôrode, poučiť ich, ako správne dýchať, aké úľavové polohy si nájdeme. Môžeme ponúknuť aj rôzne náparky, čo ponúka ako naše oddelenie. A mimo pôrodu angažujete sa nejako prípadne po pôrode? Naša nemocnica a gynekologické oddelenie robíme tú psychofyzickú prípravu pre ženy, pre tehotné, aby sa mohli ako zúčastniť tých rôznych kurzov. A po pôrode na oddelení 6. nedelia, tam kolegynky ako pôrodné asistentky, ktoré pracujú, pomáhajú a v 6. nedeli, čo treba, ako jesť, ako využívať. Potom novorodenecké sestričky chodia a poučujú, ako správne dojčiť bábätko. Ako ste sa vy osobne dostali k tomu, že ste pôrodná asistentka? Aký je váš príbeh? Ja už relatívne pracujem 44 rokov na gynekologickom oddelení. V prvom rade som chcela byť akože detská sestra, nakoľko ma nevzali na štúdium, tak som študovala zdravotnú školu a po skončení 4-ročného som si robila rozdielové skúšky ženskú sestru. Potom následne som nastúpila do práce s tým, že musím mať odrobenú ako ženskú sestru a po čase sme si robili akože pomaturitné štúdium starostlivosť o ženu a potom neskôr sme si robili akože bakalárske štúdium pôrodná asistencia. A čo vás na tejto práci tak najviac baví, najviac fascinuje? Prečo ste rada pôrodnou asistentkou? Pôrodnou asistentkou som veľmi rada, neľutujem túto profesiu, je to síce poslanie, mám veľmi rada a vidíme ako nový zrod, ako detičiek, ktoré sa narodia, pomáhame ako mamičkám a zase ja sa, ako môžem povedať jeden taký citát a sa držím toho, že pomôžem každému, komu môžem a jak môžem pomôcť. Treba povedať, že vaša práca je nádherná, ale asi aj dosť náročná. Aké vlastnosti by podľa vás mala mať dobrá pôrodná asistentka? No každá pôrodná asistentka by mala mať nejakú zručnosť, mala by byť empatická, mala by byť milá. Ako iste vieme, v dnešnej dobe každá pacientka, ktorá príde akože rodiť ku nám, tak má strach, bojí sa, či to je prvorodička, či to je druhorodička alebo viacrodička. Čiže musíme vedieť, či po psychickej stránke, či po fyzickej stránke, musíme vedieť, akože tú pacientku poučiť. Ak by ste mohli niečo zmeniť v oblasti pôrodníctva na Slovensku alebo na vašom oddelení, čo by ste zmenili? No je toho veľa. Tu na Slovensku je toho veľa. A práve preto stále prichádzame s nejakými novotami, ako jak príkladne aj tá psychofyzická príprava. Trebalo by viacej tie mamičky edukovať. Nehovorím len čisto prvorodičky, ale aj druhorodičky, aj viacrodičky. Každý pôrod je iný, každý pôrod ako inakšie prebieha. Čiže toto by som zmenila, čiže edukovať pacientky. A v dnešnej dobe, ako iste vieme, oni už pacientky si vyžadujú väčší taký komfort, aby izby boli pripravené, aby mohli prísť rodinní príslušníci, aby mala taký komfort. Žiaľ Bohu, vieme, aké máme priestory v nemocniciach, čiže nedá sa to, ale toto by bolo dobre na Slovensku, keby sa tie nemocnice akože rekonštruovali. A čo napríklad vedenie pôrodu? V zahraničí býva štandard, že pôrod vedie aj pôrodná asistentka. Ako je to na Slovensku? No, u nás na Slovensku je to tak, že relatívne môžeme viesť pôrod. Stále hovorím, že na pôrodnici je to tímová práca, sestra, lekár a máme tu zdravotných asistentov, sanitárky. Každý má byť napomocný, ale
pokiaľ je, ako proste máme také, že sa stane, že idú súčasne, prebiehajú 2 porody, tak môže ako aj porodná asistentka viesť porod. V porovnaní s minulosťou sa už aj na pôrodniciach dejú isté pokroky. U nás v nemocnici ponúkate ženám možnosť vaginálnej náparky alebo môžu rodiť na pôrodnom gauči. Aké výhody to pre nich má? No, u nás na našom gynekologickom oddelení na Rastislavovej máme rôzne ponuky. Ponúkame rôzne náparky. Napomáha uvoľneniu porodných ciest, zmäkčuje tkanivá hrádze. Príkladne potom máme pôrodný gauč. Tu na pacientka má komfort, je to väčšie ako proste ten gauč, môže rôzne polohy. Dá sa ten porodný gauč skladať. Potom používame aj rajský plyn, čiže Entonox. Potom máme rôzne difuzéry, do ktorých sa dávajú rôzne ako bylinky, ktoré tiež napomáhajú a relaxu. Môže byť proste hudba a rôzne iné porodné stoličky, partobaly, fidlopty máme. Čiže fakt môžem povedať, že v dnešnej dobe už máme dosť takých prostriedkov, ktoré môžu ženy využívať. Pôrod je taký zážitok, ktorý ovplyvní ženu asi na celý život. Ako sa na ňo najlepšie pripraviť? Každú jednu tehulku, ženu, ktorá ako čaká bábätko, pozývam na psychofyzickú prípravu, ktorá sa u nás robí na Rastislavovej. Máme na Instagrame, máme kontakt porodné oddelenie, kde sa môžu ženy prihlásiť už od aj 30. aj 25. týždňa, ktorá má záujem. Veľmi radi ich privítame a si myslím, že aspoň ich naučíme nejaké veci, čo ako sa pripraviť na ten pôrod. Môže sa takého kurzu zúčastniť aj partner, alebo je to vyslovene pre pacientky? Áno, môže sa prihlásiť aj partner, aj otecko. Môžu kľudne prísť s manželkou, budú vidieť, že čo a jak popočúvajú a aspoň aj oni budú oboznámení, že čo má jeden partner alebo otec dieťaťa, čo bude robiť pri manželke, lebo je to veľmi napomocné a veľmi to pomáha v určitých častiach toho pôrodu. Aké fázy má vlastne pôrod? Fázy máme 4 relatívne. Máme otváracú fázu, kde sa pacientka relatívne otvorí do 8 cm, 8 až 10. Potom máme vypudzovacú, kedy porodíme bábätko. Potom je to tretia fáza, je to porodenie placenty. Štvrtá je taká doba, keď už pacientka relatívne má relax, uložíme ju na posteľ a sa venuje čisto len bábätku. V ktorej fáze je vlastne najdôležitejšia úloha partnera, už keď ste ho spomenuli? No tak je to tu na najlepšie je pri každej jednej fáze, okrem porodenia placenty, aj pri porodení plodu, tak tam otecko stojí pri mamičke, môže ju tam hladkať, môže ju povzbudzovať, ale najhlavnejšia fáza je prvá fáza, pokiaľ sa pacientka otvorí, lebo to sú relatívne najsilnejšie bolesti počas celého akože pôrodu, ako celej fázy ako toho, takže tam je veľmi napomocný, lebo prakticky môže s ňou dýchať, môže ju masírovať, môže sa s ňou prechádzať a rozprávať, že tým pádom mamička prichádza na iné myšlienky. Ako pacientka vie, kedy má prísť do pôrodnice? Ani jedna pacientka, či prvorodička, či viacrodička nevie správne, kedy dôjsť do nemocnice. Práve preto sme tu my. Keď sa im niečo nezdá alebo niečo také, tak treba prísť sa vyšetriť a už pán doktor povie, že čo a jak, či môže ísť domov, či ostáva tu. Ale ináč správne je to tak, že mala by mať bolesti kontrakcie každých 5-10 minút. Tieto bolesti by mali trvať aspoň takú hodinku, vyčkať na to, že či sa to stupňuje alebo nestupňuje, či neotečie plodová voda, alebo ako náhle by otiekla plodová voda, alebo by pacientka krvácala, musí prísť i hneď do nemocnici, ale pokiaľ tie bolesti ustanú po hodinke a pol, kľudne môže ostať doma. Aby bola spokojná ona a aj doma tí rodinní príslušníci a nevie, lebo samozrejme vec nemusí byť každý pôrod taký istý, tak radšej nech sa príde dať ukázať, vyšetríme a povieme čo a jak ďalej. Pamätáte si nejaký príbeh rodičky, ktorý by vás tak silno zasiahol? Každý pôrod je jedinečný, každý pôrod je iný. Samozrejme vec, že za tých 44 rokov, čo odvádzam, ako proste ja pracujem na tej pôrodnej sále, sme mali rôzne. Už teraz by som mohla povedať, že už chodia rodiť ako deti tých mamičiek, ktoré rodili pri mne. Je to najkrajší zážitok a ja stále hovorím, najkrajší zážitok je porodiť živé a zdravé babätko. Mali ste aj viac početné pôrody? Áno, mali sme viac početné pôrody, mali sme aj dvojičky, mali sme
Ešte dávnejšie sme mali aj štvorčatá sme čakali, to ešte bolo ešte za starších čias, keď som nastúpila. No, bolo to niečo nádherné, áno, je to po psychickej ako a fyzickej stránke, je to dosť akože náročné, ale zvládli sme to. Detičky sú zdravé, čo keď som ich stretla, tak sú prakticky už rodili oni svoje dieťa. A prečo by si pacientky mali vybrať práve vašu pôrodnicu? Každá jedna pôrodná asistentka, ktorá u nás pracuje v nemocnici na Rastislavovej, chce, aby tá mamička mala tu na komfort, aby porodila zdravé, živé bábätko, a preto hovorím, že nech sa páči, majú otvorené dvere, môžu si prísť pozrieť nemocnicu, môžu vlastne oddelenie, môžu si prísť pozrieť. My im ukážeme a hlavne stále hovorím, treba prísť na tú psychofyzickú prípravu, na ktorej sa stretnú aj s lekármi a po tej psychofyzickej príprave majú možnosť prísť so mnou do lesa pozrieť, nakoľko prednášku robím ja, takže môžu sa prísť pozrieť ku nám dole na oddelenie. U nás v nemocnici si ženy vedia vyberať pôrodnú asistentku? No zatiaľ to u nás nie je, že by si mohli akože zazmluvniť. Áno, máme zazmluvnených lekárov, ale zatiaľ pôrodné asistentky nie sú. Ale keby rodička mala veľký strach, tak vždy sa dá dohodnúť však? Áno, samozrejme, vec dá sa akože dohodnúť. Pôrodné asistentky odovzdávajú nielen odbornosť, ale aj nesmiernu dávku ľudskosti a podpory v jednom z najintímnejších momentov života ženy. A za to si zaslúžia našu hlbokú vďaku. Pani Iveta, ďakujeme vám, že ste nám otvorili dvere do vášho náročného, no zároveň nesmierne krásneho poslania, kde sa láska, odbornosť a starostlivosť spájajú pri príchode nového života na svet. A vám, milí poslucháči, ďakujem, že ste s nami a nezabudnite nás sledovať. Už o 2 týždne sa budeme opäť venovať ďalšej fascinujúcej medicínskej téme.